Čaute ľudia, dnes som robil ďalší výborný recept vhodný pre diabetikov. Urobil som steak so zeleninovým šalátom. Steak dôkladne osuším papierovou útierkou. Osušený steak som osolil a okorenil z oboch strán. Na dobre rozohriatú grilovaciu pánvicu som dal trochu olivového oleja. Potom som na pánvicu uložil pripravený steak, ktorý som nechal piecť z každej strany 3 minúty. Samozrejme, môžete ho piecť aj 5 minút. Záleží na tom, ako veľmi prepečený steak budete chcieť. Upečený steak zabalím do alobalu, kde ho nechám odpočívať asi 15 minút. Medzi tým sa šťavy stiahnu do vnútra mäsa. Kým steak odpočíva zabalený v alobale, očistím uhorku. Uhorku nakrájam na menšie kúsky. Červenú papriku taktiež nakrájam na menšie kúsky. Nakrájanú papriku a uhorku dám do misy. Do misy pridám umytú zmes listového šalátu. Trochu som neodhadol to množstvo šalátu, takže musím ho premiestniť do väčšej misy, v ktorej ho môžem premiešať. A zeleninový šalát dochutím trochou soli, čerstvo namletým korením 4 farieb, trochou extra panenského olivového oleja a trochou citrónovej šťavy.
No a samozrejme po dochutení musím šalát premiešať. Odležaný steak teraz nakrájam na plátky. Takže takto prepečený steak som chcel mať. Ak chcete mať steak viac prepečený, nechajte ho na pánvičke o 1 až 2 minúty dlhšie. Z manga ošúpem šupku. A mango nakrájam na plátky. Musíte ho krájať na plátky tesne okolo kôstky. Všetko mám pripravené a môžem jednotlivé časti tohto jedla naložiť na tanier. Takže do hlbokého taniera dám pripravený listový miešaný šalát. Pridám pár plátkov zrelého manga. No a samozrejme náš steak. Takže toto je steak z vysokej roštenky s miešaným zeleninovým listovým šalátom. Ak sa rozhodnete urobiť zeleninový šalát so stejkom z vysokej roštenky podľa tohto videa, dajte mi prosím vedieť, ako sa vám to podarilo. No a nakoniec vám zaželám už iba dobrú chuť.